Zdravím vás všetkých. Chcel by som vás oboznámiť s pár vecami znútra kapely, ktoré by vás mohli zaujímať. Tak za prvé, pripravujeme a začali sme predprodukciu nového albumu, ktorý poniesie názov Q. Máme hotovú približne polovicu nových skladieb, z ktorých môžem spomenúť názvy ako Openium, The Stone, Fluorescent Tube Part 2 alebo Ghost AM. Niektoré z nich sme už hrali aj na našom poslednom turné, ktoré sme absolvovali minulý rok a skúšali sme si tým pádom reakcie vás fanúšikov na nové skladby. Medzi ďalší bod patrilo aj prehodnotenie situácie po 15 rokoch v kapele. V minulosti sme urobili množstvo chýb, ktorým sa chceme do budúcnosti vyvarovať, kapelu postaviť na nový rozmer, dať jej oveľa viacej energie a pripraviť kapelu do budúcnosti silnejšiu, väčšiu a lepšiu. Je to pre nás výzva a samozrejme ako aj príprava tohto nového albumu, ktorý považujem za prelomový a myslím si, že práca na ňom bude síce ťažká, ale o to s väčšou energiou a verou do toho ideme. Držte nám palce, vidíme sa priatelia. Čau.